aj Prečák to bojoval o puk. Mišiak ukázal individuálne zručnosti a dáva svoj prvý extraligový gól. 17-ročný Alex Mišiak. Príhodné sledovať aj výkony Alexa Mišiaka, ktorý to teraz zobral na seba, pretože viac menej inú možnosť nemal sledovať. Podaj by sa mu darilo tak ako Mančicovi, teraz sa domácim nedarilo a Mišiak sa nezastavuje. Debutový extraligový gól v piatok a dnes vyrovnáva na 2-2. Skrát Mareka Hecla, razom je ten zápas o inom, takže takéto striedanie veľmi hosťom pomôže. No a teraz navyše vyrovnávajúci presný zásah príde od 17-ročného Alexa Mišiaka, ktorý si počkal na odrazený puk od pravého betónu Michala Valenta, a to je to najlepšie, čo sa Zvolenu v aktuálnej fáze stretnutia mohlo stať. Najprv zachránil puk na útočnej modrej, tu dobre, že Olson na ň dosiahol, lebo to by bola prihrávka rukou. Následne veľmi dobré nahodenie prišlo od Andreja Kudrnu. Toho musíme pochváliť, preto, lebo ja si myslím, že Kudrna pri tých svojich skúsenostiach to určite presne riešil tak, aby z toho bol last. Neustal ten súboj s Belušom. Mišiak nebol vo offside, pred bránkou môže dorážať a dáva gól. Najmladší hráč na ľade vracia Zvolen do vedenia 2-1. 17-ročný mladík je vďaka košíku ľahko identifikovateľný. No a ak bude pokračovať v takýchto výkonoch, tak a možno bude posúvať aj v zostave Zvolena vyššie. Tréner Štrba hovoril o tom, že potrebuje, aby hráči trošku pridali. Okrem dnešného zápasu a spomínaného doma proti Novým Zámkom aj súboje so Spiskom Novou Sova s Košicami. Tu na Liptove. Strela do bočnej žrtky, následne 100% príležitosť a famózny surák, avšak nestačí to. Zvolen vyrovnáva na 3-3. Záslov mladého Alexa Mišiaka. Trošku kruté pre domáceho bránkara po tom jeho fantastickom predchádzajúcom zákroku. A následne jazda. Ani Zvolenčania nevedia úplne, kto bude autorom gólu. Tu vidíte, ten puk sa možno 3-krát odrazil, odkedy opustil ešte Mišiakovú hokejku. Kontra Zvolenčanov, Marcinek a dobrá príležitosť, ktorá nakoniec skončí gólom útočníka Viktora Fekiača za chrbát brankára Belániho. Teraz vidíme z tohto opakovaného záberu, že protipohyb okamžite po buli spravil Alex Šotek. Marcinek najprv hľadal Mišiaka a v zápätí Fekiač to vyriešil tak, ako mal. Šotek nebol dostatočne rýchly so svojím hráčom. Fereta mal ďaleko od Marcineka, puk sa trochu nešťastne odrazil k Fekiaču. Urbánek odzbrojený pomerne hladko defenzívnym obráncom Kobolkom. Ideme na opačnú stranu, Senčák! Pozrite sa, ako zaskočil Gibsona. Na úvodný gól sme nečakali dlho, začiatok 3. minúty. Celé sa to začalo v hĺbke obranného pásma. Senčák využil trošku priestoru, ktorý mal na ľavej strane. Nebolo to tam ideálne bránené Dominikom Jendekom, ktorý odchádzal od Senčáka. Doprial mu ten... Park for Gamblers. Comes over to Hawkins at the right point. Compton. Shot, miss wide. Rebound, goal. Waterloo takes the lead. Caden Hawkins banked it in off the hip of Moffitt. And it's 3-2 Waterloo as they have exploded for 3. Had it knocked off his stick. Now Misiak, he'll flip it in and it's going to be glove drop. Misiak scores! Boy, Moffitt had that in his glove and dropped it. Misiak just kept going to the net and he makes it 5-2 with 12:09 to play. A znova Mišiak vyhral buli. Radivojevič. Smrček nestrieľal z prvej, nechce to uponáhľať, opäť výmena miest. Mišiak, no pred bránkou má dvojicu hráčov, Chrenko, hat-trick, 5-0. Tretí gól Tomáša Chrenka, využitá štvrtá presilová hra. Úžasné, my sme len radi, pokračujeme znova ešte v tej presilovke 5-4, ale ten Otikovič momentálne vidíme, že priniesol svoje ovocie. A
krásna prihrávka. Teraz vyšla tá krížna. Alexa Mišiaka sa tam otvorila cesta a Nori nám to úplne otvorili. Tam sme hneď dvoch hráčov mali v tej línii vlastne. Hej. A Chrenko. Toto bol asi úvozovka jeho najjednoduchší z tých 3 gólov, ale strelec si vie nájsť svoj priestor. A teraz aj poďakoval za tú prihrávku. Romeo Sorensen vyčkáva pred Michalom Prádelom. No ten veľa práce nemal v druhej tretine, ale musí sa mať na pozore. Teraz tam máme trojicu hráčov. Krásna kombinácia, 6-0. A z gólu sa teší Jan Chovan, aj preňho druhý presný zásah. Tak toto bolo exibičné a prvej formácii to doprajem. My sa rozprávali o tom, že tá chémia tam ešte taká nie je, ale momentálne táto akcia nám ukázala, že proste Mišo Cvrček perfektný vstup do pásma videl pripraveného hráča na backdoore a odtiaľ Alex Mišek krásne. Vôbec iný hráč by už možno volil strelu, ale videl tam Mišiak, že Nori sa nesíli vrátiť, oni sa úplne zabudli vlastne v útočnom pásu. Try to work it in deep. Radovojevic though took it away, and here's a chance. Hovan, wrist shot, whipped it wide. Another great look off the rush. He had Hovan and he missed. One more time, though. Hovan hit, score! Second opportunity. Jan Hovan is 4th in the tournament, and we've got an icebreaker in this quarterfinal. It's 1-0. Yeah, you can see excitement there, Jan Hovan. That's a real good second effort, but Luka Radovojevic, he understands that puck's moving the other way, and what a great opportunity here for Hovan right off the bat, but he stays right on the play, stops, and here comes the puck, and then he decides right between the legs. Slovakia needed that goal. They've been pushing a little bit, they've been creating